Je tu ďalší diel série Anglicky s jedným. Chceme získať legendárnu trofej. A to po štvrtýkrát za jednotku číslom 2. My name is znamená volám sa. Môžeme mať tri chyby. Chlapec a boy. Hovorím po anglicky. I speak English. Ďakujem vám. Thank you. Ona je dievča. She is a girl. Som dievča. I am a girl. Som žena. I am a woman. Ďakujem. Thanks. Alebo thank you. Ona hovorí po anglicky. She speaks English. Dovidenia. Bye. On hovorí po anglicky, he speaks English. Ďakujem, dovidenia, thank you, bye. Zaujímavé, prečo nemôže byť thank you? Thanks. Ja vždycky radšej píšem thanks, teraz som dal thank you, neviem. Ona je žena. She is a woman. Ten chlapec je jablko. The boy is an apple. Ja som muž, I am a man, and she is a woman. Ďakujem vám. Tak tam teraz to senkím. Bye. Tá žena je to jablko. The woman. Dievka, dievča je chlieb. The girl eats bread. Ďakujem. Thanks. Bye. S jednou chybou som na konci.